Zdravím vás všetkých, to je Karči a mám pre vás niečo nové. Tak ma napadlo, že keďže prekladáme ten kurz lásky, že by bolo snáď fajn, keby som mohol s vami zdieľať aspoň zo pár kapitol. A tak som včera napísal tomu vydavateľovi, že či môžem uverejniť slobodne niektoré z nich a s radosťou odpísal, že hej, je veľmi nadšený, že sa kurz prekladá do slovenčiny a možno aj do češtiny, uvidíme. Tak zatiaľ sme len takto pomaly. Ja som není nejaký profesionálny prekladateľ, takže je to také zubaté, jak všetky moje výpravy o všetkých týchto veciach. A akorát som včera rátal, že vlastne asi za týždeň tu budem presne 40 rokov v Austrálii. A veľmi ma teší, že som touto cestou sa navrátil k slovenčine. A nielen to, ale sa mi zdá, že tým, že prekladáme ten kurz zázrakov, a ktorý je napísané v veľmi peknej angličtine a ešte krajšie preložené do slovenčiny našou Zuzkou, tak som sa navrátil k tomuto krásnemu slovenskému jazyku. Niekedy by som bol rád, keby som vedel trochu po česky čítať, ale zatiaľ to by som bola veľká sranda. Tak som spravil túto nový obrázok a pomaly začnem k tomuto kurzu niečo hovoriť, aby som vás pripravil, že toto k nám prichádza pomaly, ale iste. Trvá to, kým niečo preložím, ale keď hej, tak potom je to super. Samému mi to naplňuje život týmto neuveriteľným poznaním, ktorý kurz lásky nám ponúka. A to je také zaujímavé, lebo v tomto kurze lásky je napísané, že to je pokračovanie kurzu zázrakov. A vonku ľudia, čo sa venujú kurzu zázrakov už dlho, majú proti tomu všakovaké reakcie a veľa z nich je takých, že to není, že to nemôže byť, že ten kurz zázrakov je kurz zázrakov a že toto je len nejaká taká čudná odroda. Nie je presne ten istý hlas. A je to super sledovať, čo sa deje okolo tohto, či to je, alebo či to není. A to som už spomenul párkrát, že aký som mal zážitok s týmto kurzom lásky, že jedna moja veľmi dobrá známa, jedna veľmi vynikajúca učiteľka kurzu zázrakov, ktorá vlastne nič nehovorí, ona len je tým svetlom. A je v tom tichu a žiari a keď som sa dostal do jej prítomnosti, tak sa mi zažilo moje svetlo bez nejakého problému. Sa to ako keby zrazu sa zažne žiarovka. Zrazu svetlo bolo tam a že toto je čo? Ono, že takto to je, že keď robíš ten kurz, že to není o tom, o tých textoch a o tých múdrostiach, ale ide o to, že ťa to privedie k tomu zážitku. Hej. To je naozaj ten základ toho všetkého, je zážitok. Prežitie niečoho, čo má za sebou to práve svetlo. A to svetlo je v každom z nás, čiže
v každom z vás. A nikomu Boh nedal viac alebo menej svetla. To jednoducho neexistuje. Môžeme zabudnúť na všetkých tých svätých a začať nimi byť. Hej? A nikto není svätejší alebo menej svätejší. Všetci máme to isté, ten istý zapínač, ten istý knoflík, ktorý treba spustiť. Niekedy nám to pomôže sa spustiť niekým, niekedy nám to pomôže sa spustiť jedno veto v kurze zázrakov alebo kurze lásky alebo správne použitie vôle alebo nejaké vety akéhokoľvek učiteľa, hej, s ktorým nejak rezonujeme a ktorý nám nejak ukazuje na ten náš zapínač. Zapínač. To, čo jeden deň sme ho vypli a skúsili sme žiť z toho s tým vypnutým svetlom. A teraz vidíme, aký je život a teraz sa, že kde je ten zapínač? A ten zapínač je prichádza vo všakoakých formách a táto učiteľka sa mi len tak objavila a ukázala mi, kde je ten zapínač a že ako ho zapnúť a ako ho zapnúť, ako ho nevypnúť. A pred 5 rokmi bol taký zaujímavý príbeh, lebo ja som potom bol s ňou roky a roky v takej akadémii kurzu zázrakov v Amerike. A keď som odchádzal, tak mi dala taký malinký lístoček, takú kartičku. A na nej bolo napísaná taká modlitba, že tu máš, možno díky. A som si ju založil do kurzu zázrakov v mojej knihy. A tam mi sedela roky a roky a roky. A jednu dobu som už prestal používať tú moju pôvodnú verziu, lebo už sa rozpadávala mi v rukách. Hej, tie listy vypadávajú z nich. Alebo vypadávali. A tak som sedel a si vravím, že kde je tá Lilams? Čo teraz robí Lilams? To bolo jej meno, Lilams. A normálne som to nemohol ako z hlavy upustiť. Celé ráno som, že Lilams. To vie, čo robí Lilams. A potom som na to zabudol, alebo som začal sa venovať niečom inému a po obede z nejakého dôvodu som došiel tam, kde som mal ten starý kurz zázrakov a som ho otvoril a z neho vypadla tá kartička. A vravím, že no tak teraz už určite musím zavolať Lilams. Tak asi 5 dní mi trvalo, kým som našiel jej číslo a zrazu sme rozprávali spolu. Zase tie naše svetelka spolu. Vždycky vytvoria taký tretí model, hej? Že jedno svetlo s druhým vytvorí spojenie ako dieťa toho prvého a toho druhého, hej? Taký nejaký moment nového stretnutia. Strašne to bolo krásne a sa pýtam, že hej, že čo teraz robíš? Ešte robíš kurz a ešte existuje tá akadémia, tak mi porozprával, že je v Amerike. A my sa bavili. A ja hovorím, že čo čítáš? A ona, že vieš čo? Nebudeš veriť, ale že vyšiel druhá časť kurzu zázrakov. A hovorím, že to není možné. To je presne tá istá reakcia, hej. Že to nemôže byť. Jak môže kurz zázrakov? Že jak môže ešte byť napísaná nejaká kniha lepšia? Bo ja som kedysi mal tiež stovky všakovakých kníh. A hlavne som mal ešte boli vtedy tie kazety a ja som ich mal 800 kaziet, lebo sa mi strašne páčilo, že som sa v škole moc neučil, ale ja vlastne milujem sa učiť. A raz mi dal niekto také pásky, som si ich dal na uši a išiel som na prechádzku a vrajem. A to bolo tak fascinujúce, čo som sa naučil. A vrajem si, wow, že 3 hodiny som sa šiel prejsť.
A popri tom som počúval neuveriteľnú múdrosť niekoho, hej. To bolo o tom neurolinguistic programming, neurojazykové programovanie, veľmi fascinujúce a vlastne mi to vtedy zmenilo život, tak nejak pred 30 rokmi, ešte možno aj viac. A tak som každý deň chodil, ale momentálne, ak som na to prišiel, že tie pásky, že aká to je neuveriteľná vec, že idem na prechádzku, som na čerstvom vzduchu, chodil som po tých sydneyských plážach a po takom pobreží a počúval som hodiny a hodiny týchto. A zrazu sa mi ako keby vrece roztrhlo a neviem, ako to bolo, ale z každej strany mi niekto ponúkal nejaké pásky. Tak to bolo úplne, som ich zmagnetizoval do svojho života. Tak som bol veľmi zameraný na tieto, na toto počúvanie. Hej. No a potom som si natlačil hlavu toľkými informáciami o všetkom možnom. A zrazu prišiel kus zázrakov. A všetkých mojich 800 pásiek a všetky moje knižky som dal do takých z druhej ruky obchodov a proste som všetko vyprázdnil. Mi zostala jedna kniha. Tak kurz zázrakov. A potom, akže sa mi objavil správne použitie vole. A to boli také dve knihy, ktoré jednoducho, alebo dve štúdia, ktoré mi totálne vyplnili všetko, čo som potreboval. A samozrejme, že zopár. Taký knížek som si ponechal ako Tao Book, Tao De Ching a niekoľko slovenských kníh, ale v podstate som sa všetkého zbavil. Čiže toto bolo také, že pre mňa vtedy, že nič lepšie už nemôže byť. Hej, lebo som naozaj preštudoval všetko možné a precestoval svet a meditoval v Indii a ten pranický život a hento a toto a zrazu mi zostal dosť o pár kníh. Takže keď ona povedala, že hej, že kurz lásky, ja si vravím, že tak, to nemôže byť nič, čo to je. Nejaká ďalšia z tých kníh, čo sa snaží byť jak kurz zázrakov, ale no ale keď som teda celé tak dokopy a jak som mi potreboval s ňou hovoriť, jak mi stále bolo na mysli, jak mi ten lístok vypadol z tej knihy a som není moc poverčivý, ale to ma tak nejak pohlo. Ona že karči, že kurz lásky, že budeš sa mráčiť, ale vieš čo? Že vydrž. No, že okej, idem to skúsiť. A som si tú knihu hneď stiahol a začal som ju čítať pomaličky a furt som sa mráčil. Zamráčil. A potom prišlo, že prvá kapitola, 10. odstavec. Bum. To zrazu to bol koniec sveta, ale naozaj, že zrazu sa mi celá projekcia, všetko, čo som kedy projektoval, úplne strátila a našiel som sa v tom rajskom, v tej rajskej záhrade, ktorá je vo mne, sa objavila tá prítomnosť toho Krista, čo samozrejme není, nemá nič spoločné s nejakou formou alebo s nejakým telom, hej. A čo sa vlastne stalo, že po tom momente som 40 dní bol v úplnej v úplne inom svete. Vlastne v tom, čo Ježiš hovoril, že môj svet není z tohto sveta. A to bolo totálne vnútorné. Ale ako si to stále
mi to, zrazu som videl ten vonkajší svet ako niečo úplne iné. Hej. Že to vytrenované vedomie, myslenie vlastne, je také niečo, čo nám nasadí ako keby iné okuliare. A zrazu aj tieto oči, keď to není týmito očami, zrazu vidia veci inakšie. Všetko sa zmení. Tak som mal veľmi silný zážitok s tou knihou, neočakávane. Bo naozaj som sa mráčil a týždeň mi trvalo, kým som prešiel cez ten úvod a zrazu, že taký moment. A potom som tú knihu normálne nemohol čítať asi pol roka. A mal som ju nahratú niekým a občas som trošku to počúval, ale nemohol som to čítať, nemohol som sa tomu moc zamerať, lebo ja už som mal toľko toho svetla, toľko tej energie, že som sa potreboval to naučiť integrovať v sebe. A čo bolo na tomto najhoršie v úvodzovkách, bolo, že to svetlo sa stále zvyšovalo a zvyšovalo a zvyšovalo a naozaj po 3-4 dňoch som už bol v takej fáze, že sa to zdalo úplne neznesiteľné. Ale nemohol som to zastaviť. Like, okay. Musel som naozaj niečo požiadať a bolo mi dané. A keďže som požiadal, mi bolo dané, tak som to nemohol odpožiadať. A ma to jednoducho držalo v tom stave tej jednoty, totálneho spojenia s Bohom a so všetkým, s celým stvorením. A potom asi po 5-6 mesiacoch som konečne mohol začať trochu sa tomu venovať. Tak nejak hlbšie a začať to znovu čítať. A potom vlastne čítaním toho som vlastne začal chápať, že čo sa vlastne mne stalo, že čo som to mal za zážitok. Lebo to sa nedalo opísať, to sa nedalo s ničím porovnať. Bolo úplne nová vec. Nikde v živote som o tom nečítal. Som, ako hovorím, že som čítal všetky možné knihy. Som sa stretol so všakovakými týmito osvietenými, ako by som povedal, trošku v uvozovkách. Hej. Ale nič sa nedalo porovnať s tým, čo sa udialo. No, tak som sa potom začal naozaj venovať tomu kurzu veľmi dôkladne. A vlastne až v januári tohto roku 2021 som nejak začal sa trošku uvoľňovať z toho kurzu a časom robiť tie lekcie kurzu zázrakov, ale čo sa stalo týmto zážitkom, že čítať kurz zázrakov zrazu bolo úplne iný zážitok. Že zrazu som videl, že kam ten kurz zázrakov ma smeroval. Ale ako keby ten kurz lásky mi dal takú nejakú odpoveď toho celého. Že ten kurz zázrakov nám trénuje to myslenie, trénuje nám tie iné postoje k všetkému a každému vo svete. A pripravuje nás tými cvičeniami, ale on nám tam nemôže dať tú pointu, lebo potrebuje nás trénovať. Hej? Takže nás ponorí, vynorí. Hej? Hodí nás tam a vyťahne nás von. Štoľko, keby v tej kurze láske boli nejaké také tie pointy toho celého nejak vyznačené, tak táto moja cesta s tým kurzom zázrakov v slovenčine, nahrávanie tých lekcií a ako sa to celé vlastne vyvinulo. Vlastne som to len, ma tak nápadlo, že to dám na YouTube a že vlastne som na Slovensku mal veľmi málo takých nejakých známych, ktorí sa vlastne vôbec venujú takýmto veciam. A tak som to len dal na YouTube a zrazu z
ste sa mi začali ozývať jeden po druhom, že hej, že nechceš pomôcť niečím, alebo nechceš, budem ti prekladať. A môžem, že OK. A môžem, že dobre. A tak sa to samo nejak takto rozbieha. Pre mňa to vôbec nie je žiadna práca, je to vlastne taká totálna zábava a pohoda. A niekedy niečo poviete a ja k tomu spravím pokec. A vlastne len všetkým pripomínam, že to isté majú v sebe, že len treba nájsť ten zapínač. A ten kurz je neuveriteľná forma toho zapínača. A takisto je kurz lásky. Ďalšia vec, čo je tiež fascinujúca na tom kurze lásky, že není nikde napísané, že človek musí vlastne mať ten kurz zázrakov ako nejaký prerekvizit, alebo to pre, že to je základom toho. Tak tá kniha je sama o sebe geniálna a je to všetko o srdci. A je to všetko o takom srdci, o ktorom som nevedel, že mám. Hej. Som mal všakovaké predstavy, že čo moje srdce je a čo láska je a čo všetko je. Aj s tým kurz, cez ten kurz zázrakov, tými štúdiami mi to veľa ukázalo. Ale tento kurz lásky mi to srdce zrodil. Jednoducho to zrodil vo mne. Za pomoci toho kurzu sa vlastne to znovu zrodenie, hej, ten druhý príchod Krista, to sme my. Keď sa navrátime do toho pravého srdca, nie toho srdca, kde sú všakovaké emócie, čo voláme láska, hej, ktoré majú všakovaké nálepky, ale tá práva, to práve srdce, ktoré není nič, čo sedí v hrudi. Alebo to je nejaká čakra. Hej. To je oveľa vyššia vec. Väčšia vec. A nemá to nič spoločné s telom. Je to jednoducho žiara, ktorá je všade. My sme všetci jedno srdce. A v tom sa naozaj spoznáme. A v tom je nám aj ukázaná naša funkcia, náš cieľ, nášho života. Je v tom spoznaní toho srdca. A keď sa to zdá, že nášho osobného srdca, ale to naše osobné srdce je srdce všetkých. Že to srdce je vlastne to celé zrodenie, to celé stvorenie. Je to srdce. A všetky predstavy o srdci, ktoré som mal predtým, som hodil do kýbla, lebo to bolo len také všakovaké čudné spirituálne nálepky, ktoré nemali nič spoločné s tým zážitkom. Hej. Čiže ten zážitok je číslo jedna. Kurz zázraku hovorí, hej, hľadaj iba zážitok. Čo? Hľadaj iba ten zážitok. A nechaj všetky spirituálne talafátky a stranou. Hej. Lebo tam je to presne, kde sa všetci posekáme. Hej. Že takto to je. Ne, ale to je takto. Ne, to je takto. Hej. To není ani jedno, čo sa dá napísať. Keď sa to dá napísať, to není ono. Hej. Ten kurz lásky je napísané, vlastne zase je to len ten prst, ktorý ti ukazuje, kde máš ten zapínač. Hej. A ty si ten, kto ho eventuálne zapne, alebo niekto ti ho môže zapnúť, niekto druhý ti povie nejakú vetičku a zrazu si tam, sa ti to zapne. Ale keď nemáš tú elektriku poriadne vyriešenú v sebe, tak tie poistky sa ti vybijú. A zrazu si vypnutý znovu, vypnutá. Hej. Sa naučíš, ako to zapnúť, aby to zostalo zapnuté. Takže sa naučíš, kde sú tie vypínače
a byť si vedomý, že čo nás vlastne vyhodí z tej jednoty, z tej únie, z toho jedného srdca vlastne. Takže zobrať všetky myšlienky o tom, čo si myslíme, že srdce je, alebo láska je. A vždy, keď to pustím, tak sa mi otvorí nová časť tej lásky. Čiže aj tie prebudenia, čo sú, hej, na tom by som moc nebaziroval. Že aha, super. A že kde je to dnešné prebudenie? Kde je to nové? Hej, ja niekedy zapnem mikrofón a začnem hovoriť a vychádzajú veci, na ktoré nemyslím. Hej, zrazu sa mi to objaví ako taká nejaká metafora a trošku nejak bez prípravy, že vlastne som tak odstúpim a čakám, že čo príde. Keď sa spýtam, že čo by podporilo to najlepšie pre všetkých, daj mi vedieť. A potom prídu nejaké slova a niekedy som si ani není istý, prečo sa hovoria, prečo ich poviem a ako ich poviem. Ale niekde to niečo zavibruje, niekde to možno, že prehodí ten zapínač na chvíľku. Na chvíľku sa to svetlo zažne a vlastne ten celý kurz lásky je OK, a všimni si ešte toto, a všimni si, jak vypneš, a všimni si, jak tá celá, jak je celé to elektromagnetické pole, alebo to ten zjednocujúci princíp vesmíru nás priťahuje k tej totálnej jednote, v ktorej to není o porovnávaní myšlienok, ale tých zážitkov, keď sa nám ten zapínač zapne. Len netreba na nich vysieť, alebo sa ich držať, ale ich púšťať a stále zapínať sa k tomu novému. Čiže hej. A čo je na tomto krásne, že vznikne ako kurz láske, to volajú, že dialog, že keď sa mne sa moje svetlo zapne a tebe sa tvoje svetlo zapne, tam je potom také, ako keby tie dve svetla zrodia niečo nové. A to je ten dialog, že my zistíme na to, že čo sa zapne a spraví sa to vtedy, keď sa nevypráva. Tu sedím, vyprávam, že by som mal byť ticho. Nelen, že a celá tá slovná zásoba je vlastne ego systém vyjadrovania sa. A nech to spraví akokoľvek umelecky, akokoľvek krásne, hej. Pokým to nezapne to svetlo, tak sú to stále také zaujímavé veci, čo ego miluje, že to je zaujímavé, a kúkni na to, to je tiež zaujímavé. Hej. Ale zažne toto svetlo tak, že to vypne to ego. A preto aj robím teraz tie lekcie, čo robím s kurzom zázrakov, že robím ich jak nikto iný, robím ich ako meditácie. A robím ich ako meditácie preto, aby sme zavreli oči, aby sme vypli to naše myslenie, aby sme začali si hovoriť tie slova, ktoré nás vedú k tomu, aby sme si zažili to svetlo. Hej. Aby bolo vidieť tú tmu a nech sa stráti. A ešte to, že tá tma je tiež veľmi dôležitá. Tá tma je vlastne to, čo tá časť stvorenia, ktorá prijíma svetlo. Keď prijíme svetlo, tak sa nám objaví niečo, čo bolo neviditeľné, čo bolo v tej tme. A to je práve, to sú tie dary božské, že zrazu z toho
čo si nevidel, nevidel a zrazu sa ti zrodí niečo nové. A takisto ten dialog, že sme spolu, vôjdeme do ticha, že se vás, že se vás. To je tak všetko, čo treba povedať. A teraz príde to ticho a v tom tichu sa zažne ten, to svetlo a zrazu ten druhý spozná to svetlo. A tým, že ho spozná, spozná svoje vlastné. A teraz máme dve svetlá, ktoré zrodia to tretie. Hej. Zrodia to tretie, čo je úplne nové. Čiže nie je to môj názor, nie je to tvoj názor, je to niečo úplne nové, čo obyčajne obohatí celok. Takže je to super krásne. Tak ma veľmi potešilo, že Glenn Howerman, ktorý je vydavateľom Kurzu lásky, nám povolil prečítať zo pár tých prekladov. A ešte to také surové, nemám to nikým overené, a kto je ako profesionálny prekladateľ, čiže zatiaľ to robím za pomoci týchto dobrých ľudí, čo ešte stále vedia po slovensky a pomáhajú mi s tými prekladmi, lebo ja už som tu 40 rokov a tým pádom mám pomenené tie syntaxy, čiže neviem, že čo by malo byť na začiatku, vedieť čo na konci a veľakrát tej angličtine to oni robia naopak, než to robíme my, tak to niekedy nájsť tú vetu správne je sila. A takže robíme ako čo môžeme. Mňa to strašne obohacie v tom, že ako včera som robil 10. kapitolu a čítal jednu vetu po druhej, že wow, hej, že zrazu sa nové svetlo zažne. Hej. Zrazu zistíme, že v tom našom svetle je tisíce ďalších svetiel, ako tie fraktály, že sa niečo zrodí a z toho sa zrodí to ďalšie a toho sa zrodí to ďalšie. A není to robenie, je to vytváranie. Čo je dosť také nezaužívané, ale v obidvoch kurzoch si všimnite, že niekedy je tam to slovo tvorenie, sme si vytvorili a niekedy je to robenie, alebo sme si spravili. A to je veľký rozdiel, lebo ego robí a božstvo vytvára. Tak niekedy tie vety zniejú dosť ako keby nepresne. Dokonca, aby som vám povedal, aj mám hodne kamošov, čo robíme spolu tento kurz lásky. A oni sú nielen anglicky hovoriaci, ale spisovatelia a naozaj ľudia s veľkým darom krásneho sa vyjadrovania v takej hlbokej angličtine spisovnej. A niekedy kúkame na tie vety spolu a hovorím, no tak čo to znamená? A nie, že vieš čo? Karči, že ani neviem. Takže niekedy, keď neviete, že čo to je a sa to zdá, že to je zlý preklad, to není nikde napísané, že to je zlý preklad. Je to možno práve to, že jak v tej angličtine, že tie vety sú dosť čudne, ako celý kurz je vlastne dosť čudne napísaný, ale je napísaný preto, lebo není to nasmerovanie na to ego, na vývin nejakého svetového spirituálneho diania. Taká vec vôbec neexistuje, len sa to javí, že existuje. Ego to miluje. Hej. A pod rúškom svetosti vytvára levely a neviem čo všetko. To všetko egové zásluhy. Ako nás udržať preč z toho nášho priamého božstva v nás. Hej. Takže
Niekedy to bude znieť čudne a by som povedal, že zrelaxovať sa a nechať to len prejsť a možno, že na druhý krát a možno, že na desiatý krát. A toto je jedna z vecí, z ktorou táto kniha je, ja som ju prečítal už teraz, ani neviem, veľakrát, ale ja ju dokonca počúvam, mám ju nahratú v angličtine a som sa dosť často spájam s tými, čo robia takéto zoomy, kde to čítame. A každý krát je to úplne nové. Ako keby sa tá kniha tým hĺbším pochopením totálne prepísala. A keď sme pripravení, tak je zase v novom svetle. A stále v novom svetle. Lebo ako sa nám to srdce viac otvára, alebo hej, je to kurz lásky. A to nemá nič spoločné s myslou. A ani, čo voláme vedomie. Hej. Je veľmi dôležité si uvedomiť, že vedomie, akože consciousness, je stále to domena toho ega. To není, tam je furt to ja, moje ja, ako separované niečo, hej. A toto to úplne obliteruje, že to úplne to vyradí z toho starého a zrodí sa niečo nové. A to je práve toto tvorenie, keď sa to zrodí z toho panenského momentu, kde nevieme, kde nepoužívame to, čo sme sa naučili v minulosti, hej, ako tá lekcia 7 v kurze, hej, že vidím len minulosť. Osmička, moje myslenie je zamerané na minulosť a zabehnuté v minulosti. A preto nevidím veci také, ako sú naozaj teraz. Takisto aj teraz, ako sa hovorí, že tu a teraz, hej. To som často hovorím, že to je zase len toho, to je len domena toho vedomia, hej. Ale to, ten kompletný celok, tam sa stratíme ako kvapka v mori. Staneme sa súčasťou toho celku, kde je len stvorenie, kde je len tvorenie. A to ťa usmeje, jak nič iné, hej. Takže taký som chcel len tak povedať pár slov, ale ako všetci viete, že táram 5. cez 9. Ale to je aj taká, to je taká cesta toho, že tiež ten kurz ide z jednej veci do druhej, do tretej, do štvrtej. Človek si vraví, že kam to vôbec ide, kam nás to vedie. Len nás vyraďuje z týchto štruktúr toho myslenia. Toto je všetko krásne vysvetlené hneď v tom úvode. Takže idem teraz nahrať tú prvú časť. Samozrejme, nie je to ešte na 100%, nebolo to revidované, tak ak je niekto dobrý v angličtine alebo nejaký prekladateľ, tak to je bolo úplne super. A ja to robím len z lásky k tomu kurzu. A vlastne hľadám len ľudí, ktorí to robia z lásky k tomu kurzu, ako nám Zuzka prekladá a čo ja viem, Miško robí toto aj to a teraz Erika nám nahráva Urantiu knihu a Leona sa tiež pridáva, nahráva prvú časť knihy, pomaly, ale iste. A ľudia mi pomáhajú s prekladmi, ako Miro a Janka mi teraz pomohli s tým manuálom pre učiteľov. A tento kurz lásky, to je naozaj ťažký oriešok prelusknúť, skrz to, že tá anglina je dosť uletená, ale verím, že
Ak to má byť, tak sa nám tu vyjadrí niekto, kto nábehne a povie, vieš čo, v pohode, pošli, opravím, alebo pozriem, som slovenčinár, alebo som nejak, hej, niekto to naozaj má super gramatiku a môže pomôcť. A keď nie, tak nie, to je tak, že je pohoda. A bude to len takto, v nejakej takejto hypackej forme. A to nevadí. Lebo to najdôležitejšie je vždy ten zážitok. To miesto, z ktorého niekto hovorí, hej. Čiže nie je to, čo ja hovorím, nie je to o tom, čo vy hovoríte, ale kde sa stretneme v tej úplnosti, hej. Ti už není čo dodať. Spri také ticho, že už není čo dodať. Zrazu to ego je už vypnuté a zrazu nie sú myšlienky. A je len taký stav hlboko aj emočne naplňujúcej sa kvality bytia. Tam zarezávame do červeného, lebo to je krása toho spoznania. Takže aby som to nepreťahoval, takže zatiaľ ďakujem za vypočuť a zo pár kapitol pomaly bude nahratých. Ok, tak zatiaľ ďakujem.